Chrobáčikovia, máme pre vás novinku, spevník a omalovánky v jednom. Poďme sa naň pozrieť. Náš spevník s omalovánkami si objednáte na smejkoatanculienka.sk. Nájdete v ňom 18 pesničiek a rozprávok s textom, melódiou a akordami. Pesničky ako Máme tu leto, Vlka kozliatka a aj Sestričky farbičky. Okrem toho v ňom nájdete aj Červenú čiapočku a Vlka. Náš spevník s omalovánkami si objednáte na smejkoatanculienka.sk. Alebo si ho môžete kúpiť na našom koncerte. Tešíme sa na vás!